tentokrát hledáme světlý dvoupokojový byt. No toto nevím, ako sa mi dnes podarí. Samá voda, žiadne pozemky. Kde my to dnes nájdeme? Blízko Bratislavy. Dávaš nám maximálne 30-kilometrový okruh, hej? Uh-huh. 50 a viac metrov štvorcových. Áno. Najlepšie na poschodí? Áno. Nový? Áno. Cenu povedz ty. Tak ten budget je do tých 120 tisíc. Áno. Nové bydlení. V neděli v 17.50 na Joy Family.